Takže našou úlohou bude vypočítať exponenciálnu rovnicu. Jej zadanie za chvíľu uvidíme. Čiže rovnica je 4 na x minus 1 krát 1 lomené 2 na x plus 1 rovná sa 2 na x minus 2 krát 1 polovica. Vidíme, že máme v celej rovnici len súčin, nemáme plus minus, rozdiel nejakých členov, ale zároveň vidíme, že x je v exponente jednak pri dvojke, ale druhák aj pri štvorke. Čiže máme tam aj 4 na x, tu aj 2 na x, tu dokonca ešte nejaké exponenty, a to by nevadilo. Čo s tým teda môžeme urobiť? Keďže vieme, že 4 je vlastne 2 na druhú, tak to 4 na x minus 1 určite môžeme upraviť. Poďme teda na to. 4 na minus x na prvú, x minus 1 upravíme tak, že štvorku nahradíme 2 na druhú. A zvyšok odpíšeme. To samozrejme môžeme upraviť ďalej tak, že to roznásobíme, že dostaneme 2 na 2x minus 2. Takže namiesto 4 na x minus 1 použijeme tento tvar. 2 na 2x minus 2. Takže do čítateľa sa nám dostane spomínaných 2 na 2x minus 2. Menovateľ odpíšeme rovná sa. Toto do čítateľa ide 2 na x minus 2, do menovateľa 2. Keďže máme na ľavej strane rovnice zlomok, hore máme 2 umocnené na nejaký exponent, aj čitateľ, aj menovateľ je na nejaký exponent. Môžeme to upraviť, použijúc pravidlá na úpravu mocnín. Takže vľavo budeme mať teraz 2 na 2x minus 2 minus x plus 1, samozrejme v zátvorkách rovná sa, podobnú úpravu urobíme napravo, 2 na x minus 2 minus 1. No je teda horný exponent minus dolný, naľavo aj napravo. Keď to celé spočítame, odstránime zátvorky, vyjde nám, že to je 2 na x minus 3 vľavo, aj 2 na x minus 3 vpravo. Teda vidíme, že ľavá strana sa rovná pravej, môžeme napísať 0 sa rovná 0. Keďže ľavá strana je rovnaká ako pravá, množina riešení sú všetky reálne čísla. Verím, že ste učivu porozumeli a ďakujem za pozornosť.